Dnes sa pozrieme na muža, ktorého čierna sutana vzbudzovala rešpekt aj nádej. Bol tým, kto žehnal snúbencom, no aj tým, kto dokázal jedným slovom uvrhnúť človeka do kliatby. Z mestských kníh sa dozvedáme o trestoch, ktoré dnes znejú nemysliteľne. Za rúhanie vypálené znamenie na tvár, za čarodejníctvo upálenie na hranici a za vynechanie omše hanba na námestí. Kroniky opisujú aj prípady posadnutia. Bol strážcom viery, no aj sudcom, ktorý rozhodol o hanbe, pokute či smrti. A to je iba zlomok toho, čo skrýva temná moc stredovekého kňaza.